Ahoj. Ahoj. Nahnal si nás sem ako stádo oviec a sám sa tej úžasnej prednášky nezúčastníš? Ja som počúval za dverami, ale keby som bol dnu, tak by som asi odpadol. Inak ten nápad s tými kamarátskymi policajtami, ona tomu naozaj verí? No, veď ja som jasný príklad. Správal sa k tebe dosť kamarátsky, ne? Teda pokiaľ tvoj frajer dovolí. Môj frajer proti mojim kamarátom nič nemá, ale... Áno, s tebou je veľmi ťažké zostať iba pri kamarátstve, viem. Peti, počkaj, prosím ťa. Nechoď ešte tam. Potrebujem kamarátsky rozhovor. Prosím. Sem. Sem? Mhm. Inak ten záväz vyzerá super. Hej, šáno šil. Vážne? Aha. No poď. Nech sa páči. Páči sa. Ešte aj vonia. Praca policjanta jest bardzo poważna. Nasz policjant pomaga mieszkańcom i szuka sposobu, aby być jak najwyżej nich. Wierz mi przykład kapitana Gruszka. Codziennie chodzi do pracy w policji. Zawsze w drodze do pracy pomaga starszym w zakupach. Po drugiej stronie, jeśli musi pomóc dzieciom przed szkołą, zawsze jest zatrzymuje. Charlie, tu nie? Nie. A nie przyjdzie? Nie. Nasz policjant pomaga mieszkańcom i szuka sposobu, aby być jak najbliżej. Po drugiej stronie, jeśli musi pomóc dzieciom przed szkołą, zawsze jest... No, tak. Co mówisz? O, iba to tam prehoď, aby to nepadalo. No, chodím sa sem občas zašiť. Teda, pokiaľ tu nemáme nejakého cudenca, alebo tu neleží Lojzo Mucha. Alebo keď tu práve nemáte sklad. Počkej, ale sklad sme tu mali iba raz, vtedy keď... Vám ukradli ten pašovaný tovar. A to odkiaľ vieš? Spomínal si to. Fakt? A to, že sme tu mali sklad, to som ti nespomínal. A tak občas mávaš také slabé chvíľky, vtedy mi hovoríš tajné veci. Ale to som ti fakt nepovedal. Ale povedal. Dokonca si spomenul, že ste to mali aj plno krabíc s kradnutými mobilmi. Hej? Aj to som ti povedal? Hej. Pozri, vieš čo, ak toto je ten kamarátsky rozhovor, tak ja už naozaj budem musieť ísť... Nie, počkaj, počkaj. Daj mi kľúč. Čo, ty si to zacvakla? No. Daj mi ten kľúč. Ale ja kľúč nemám, kľúč je na stole. Vidíš?